Po kontrole mostov samosprávou v Poprade obdobná aktivita čaká aj na krajských cestárov. V Prešovskom samosprávnom kraji je najrozsiahlejšia mostná sieť na Slovensku, preto sa kontrolóri budú musieť pripraviť na množstvo práce. Po spracovaní výsledkov chce krajská samospráva rýchlo konať a zistené nedostatky rovnako rýchlo odstraňovať. Plán hovorí jasne. Krajskí cestári majú vykonať v tomto roku 1551 mostných prehliadok, z toho 1235 bežných a 316 hlavných prehliadok. Počas toho sa uskutočnia aj mimoriadne prehliadky mostov, ktorými vo svojej správe disponuje správa o údržba ciest Prešovského samosprávneho kraja. Pri bežných prehliadkach krajskí cestári sledujú hlavne prevádzky schopnosť a prevádzkovú spôsobilosť mosta. Pri hlavných prehliadkach detailne zhodnocujú stav konštrukcie mosta ako celku. Zároveň kontrolujú stav jednotlivých častí mosta a jeho zariadení z hľadiska zaťažiteľnosti, životnosti a funkčnosti mosta ako súčasti cestnej komunikácie. Prehliadky majú krajskej samospráve pomôcť získať celkový obraz o stavebno-technickom stave mostov a jeho súčastí. Na základe ich vyhodnotenia správa a údržba ciest PSK naplánuje údržbu, opravu alebo rekonštrukciu. Týka sa to aj rozhodnutí o obmedzení premávky alebo uzávierke. V prípade nepredvídaných okolností, ako sú napríklad záplavy, zosuvy, havárie cudzích zariadení umiestnených na moste, pri ktorých dôjde k poškodeniu, budú zamestnanci správy a údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja vykonávať aj mimoriadne prehliadky. Už len dôsledná kontrola popradských mostov vykonaná mestskou samosprávou ukázala, že stav mostov pod Tatrami je v žalostnom stave. Pritom Prešovský samosprávny kraj disponuje najrozsiahlejšou mostnou sieťou spomedzi všetkých krajov na Slovensku. Aktuálne spravuje 1237 mostov, z ktorých 280 je súčasťou ciest druhej triedy a 957 súčasťou tretej triedy. Pre zaujímavosť, priemerný vek mostných objektov je 65 rokov. O výsledkoch kontrol mostov bude Prešovský samosprávny kraj informovať. Cestná infraštruktúra je jedným z pilierov krajskej ekonomiky a života obyvateľov nášho kraja.